Žalo, daj Abaddona, choď FIFU. To se nedá, lebo tam dá prehru. Nie, to dá prehru, no. To je na piču. No nič, prehra tak či tak. Ja ti bol, Panda. Dáme D-čka, skúsme to nejako narašovať alebo niečo, možno dáme parkovú. CT-čka. Dáme CT, tak to úplne že vidím. Majú tam ruč. A jejda. Znamená, že vy rádi, kaláni, keď niekto vie, kde ste, jak čo držíte, alebo kam rašujete, tak ste ťažšie. Nie sú traja teraz? Teraz sú. Idem, sú... idem BMO. Idem B. Druhý je s nimi. Idem beat, idem mid. Škoda. Poďte niekto so mnou na short. Lebo ja idem short, choďte. Normálne, budeš hrať, budeme hrať s full screenom. Jedna rampa, a no, už to začína. Rampa. Mít. A pod les. Ši? Pod les šistý. Dobre. Počko. Jungle. Nechci písať celou hru. Poďme ju. CT. Držte. Nice. Stíhaš? Dri. Stíha. Není ho. Pekne. Šelom uzladný, už 4 hlavy, kapeš to? Pekne, minimum, pekne. PÁN KURVA! Proper 20 pesácov resubscription, ďakujem ti. Ej, pabrat, nový sub, ďakujem veľmi pekne. Čakám ti. Chani, nemám stále alerty na nový subscribe po 8 rokoch streamu, takže by to chcel asi nejaký alert. Ne, ne, ne. Príde nový sub, aby sme ho počuli, chápeš? Chani, hečka, molotový všade, hej? Nio, poď so mnou. Počkaj. Počíš mi. Jeden rampa. Vyjadru Ačko asi. Rampa jeden. Dostal tam jednotku, nič? Počíš. Už z baráku vybehol. Horsley. Sú už na sáde, chani, na Ačku. Na Ačku. Som vo Windowse. Firebox, Firebox a rampa. Firebox a rampa. Firebox a rampa. Pomaly. Na refalte. Pomôžte si, chani, nemôžte jedna v jedna. A 6 HP CT. Na refalte, na lebo viac. CT. Išiel asi junglu. Oni sa smokli sami. Pekne. Držte si to, čo? Počkaj. Musím ísť dobrá zbraň. Má 6 HP, pištol. Prehatujete si zbranie. Ty mi robíš moje nervy, ako to, jak sa hýbeť a čo? Switch, pištol, nožík, scouta. 1v1 z 10 HP, proste scouta v ruke, noscope. No mé kokotík, fakt. Ale však vyhral som. Však dobre, som rád. A skoro som oživil pri tom, ty kokot. Mami, vypadli vlasy nastrelené, ty kokot. Vie niekto hodiť? Môžem. Ďalšiu ešte. Je tam jedna hodená. A potom má zase force. Kurma force. Molotový chlap si nechce nerašuje ako chodí. Ja nemám peniaze. Poď to Benio, prosím. Jeden je mid. Tam ide, dvaja. Mid. Palace kričí si. Však je v konektore už, aký mid. Short. No. Hej, už je v jungli. Short. Drži mačku. Pekne. CT. Mrtvý. Last. Nevieme. Netuším, možno jungla šiel. Možno ísť test spal naj, s bombou naspäť akoby. Je tu. A málo. Pekne. Počúva, má ready. Poď Bčko, Nio, prosím, už. Ešte je mid. A čo je konektor? Jeden global. Ja budem na short. Kamošku. Nemám drop. Fakt ako to nie je strana hitnúť global v tom vyjebanom CS-ku, ty kokot. Teraz som ja zakladať sa mi zdá. A už mali to blízko, mali sme dve remizy po sebe a 3 výhry po sebe, chápeš? A prehrali sme, ty kokot. A teraz máme výhru a uvidíme čo teraz. Rampa. Jeden. Pred B. Baraku nikto. Smoky Ačko. Je top mid?
Je, na labu už je. Piče! Lípa mrtva nám ide. Drží barak. Pred dvěma 6. Za 6! Beží, beží, beží. Nemůže nič. Baraku k robilu, nevím, či ho prežal 8. On prešiel už. Neprešiel, vrátil se, já jsem ho viděl. Je, yeah, okej. Okay. Minus test mrtvý. To je mrtvý, to. Takže ještě Ačko, on stěhoval Ačko, nie ho bež preč. Budu pred Ačkom. Pekné, Miro. Pekné, to je ono, ty kokot. Nice. Mali výhodu, že začínám vyzať CT, vieš? Ten overpass. Global jsem zvalil na 22. To by komar v decembri, ty kokot. Že? Že jsem nechápal. Jaký duvnický to doletěl. Rada druháčko. Minič, minič. Barak, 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 niečo. Kuchne. Je na hory, na rampe, rampa. Čo mi dal, ako zabehu, s kalafom, čo je nutý. Ačko, ačko, hlavne, ideš tam. Sandwich. Žolo, môžeš skočiť do marketu, kurva? Dozadu, však ste hluchý. Ja, že to je môj. Ty koko, nemám náboje. Ticho. Proper, nikdy raz je ryba, jsem nezděl, jako. Já jsem jich počul všade, prečo? Zás už čtyři. Čakačka, ty koko. Prečo to spraví furt ten kokot? Ale to je, ten není s nimi. Henten. Možná jim to lehko, budu čtyři. Možná dropnout famas. Albo něco, nějaké SNGčko. Já jsem gečko ready. Zoe, díkes, pozrieme to veľkého hráme. Lebo čo tam spravím s tým? Mám tu kávu, čo tam s tým vypom. Si trochu kávu, čo to. Máš s tým do baráku niekam na blízko? No nič, tak ja len bydľa. Keď si robíš kávu, toto je káva. Ja som rozrlíval. Dve. Však to. Trochu bez laktózového mlieka a med. Med. Když gáš svoje mlieko, do kurva pije soju, si blázen. Čo som žena? Jebe. To koho budeme čakať ešte? Ja neviem. Ja to musím byť klimat, mám také horko, že sa do gor dvracam normálne. To mi tieče po bruchu pot. Oblizni to. Klimu? To som v garáži, ty bláze. To sa musí poslednú sekundu napojiť. Zajedla sa Warzone, kaláni. Hej, o 19. bude stream nejako, že Warzone, budeme rád, kým my vyhráme. Ready máš značko do baránku. Hej, ja ako ide mít, mi teraz povedz. Rez mali mít s tým VIPom, ale nie, nepočúval. Vyšiel do domu s VIPom. No, tak to je halu. Ty koko, tak ja som ho nemysel, chápeš? Bože, dobrý. Oni kolektorovi dementi! Tak si mali ísť na mít. Nejdem na mít, keď je na máčku, kurva! Tak sme sa celý timeout o tom bavili. Nie, celý timeout. Nebavím o tom, ja hram Ačko, ktorý bol končí, chápeš? Čo kurva mám robiť na onom, na mide? Ježiš, máš VIPo. Máš VIPo. Nejdem hrať mid. Ja som pušol barák, keď som mal spavnak v bláze. Kam? Budem si vypnúť tú klimu, bo sa ideme rozdíť. Kde je A? Hej. Prosím, že vieš? Neviem len tak. Zákazuj aj kričať, keď máš nervy. No, že ja som CT. Sandwich nevidím, môže byť...
Jungle. Išiel ti do konu, Skoro hlava. Škoda. Rampa. Nevedel som, že žilo. Nič. Ty si to povedal z istotou, ty blinom. Nie, ja som nevedel, že možno rampa. Lebo on plantoval povedal... na short. Ja som myslel, že ho uvidíš, keď plantne na short. Tam bol small. Ego. Hečka. To si kúpil. Čo do baráku, neboj sa ty nič. Ty furt do toho baráku. Ale hej, držím barák do piče. Čo je na tom? Mal si vipo. Počúvaj ma. Keď hráš random, a tvoj troll pikne alebo niečo, tak čo, ignoruješ a si teda nasajdeš? Ale čo? Sme sa dohodli, že ideš na mi. Ja som nič nehovoril, ja som sa nepočúval. No však to, som sa ani nepočúval. Mid jeden. Midík. Takže takto. Timing. Pohoda. Vája. To je také zaujímavé, že vybehli Bčko úplne bez problémov. Najistotu, že tam nikto nevie. Dvaja, zložil to jednoducho, že sa nám nakúba. 1.71 na 4. Česku ale idú Ačko, rašujú a my ideme Ačko a oni idú B. No a? Čo kobom môžu? Prečo by nemohli? Môžu však. Máho, díkes. Na čo sa vyjadruje, nevieš? Ja som komentoval všetkých. Nevidím, môžu ísť konektor. Peklo, peklo prebehli, peklo, potrebujem tu niekoho. Sťahujem sa. Na čo ťa nedostal fresh? Aha, toto je dobre to. GG. Takže bol ready. No. Môžeš savenúť, môžeš savenúť. Nedá mu hlavu. Ok. Jeden má low, jeden má polku. To dáš, poj. Nemáš defuse? Čo vedel, že je syn, čo šiel? Bo som vedel, že tu je jeden. Ty moje koko, to je... Zážitok hráč. Dobre, prosím vás, neviem, kto je so mnou na Ačku, ale buďte tam do piče, chápeš? Ja som bol zas sám, tí kokoky vybehli. ZAS! Čo, zabil si jedného aspoň? Nezabil, že som zasal v behu jednotku z kalachu. Pomeň. Nemôžem pomáhať Redimu aj tebe naraz. Ale však, Redi, počúvaj, my sa nemusíme strieľať non-stop, chápeš? Ak uvidíš, tak sa schováš a čakáme na svojich, nie? Však tak to môže byť v pohode. Do piče. Aha, dieru, hej. Barak. Všetkak mám. Nemôžem si spraviť. Minus mid jeden. Barak, chalani. Čo to je halus toto? Dostal hlavu z Deagla a prežil to, ten rok stery. Koľko som dobral s tým Deaglom? Ja som mu dal... Počkaj, ja som mu dal z Deagla hlavu? Ja z Deagla hlavu za 91. 99 v 1. Ja 91. Máme? Známe Miro? Nie. Máme. No to ačo. Prečo vypul Deagla, neviete? Chce niekto Deagla k vypul? Na ready. Nehaž tam smoke. Som tam uli. Mid smoke li. Nevidím tam do piče zas. Pred B. Sú tam pred B. Minus 25 a minus 30. Ešte jeden. No, zrovo, pekne. Kde je last? Bez domu. On je na bečku, niekde na aute. Na aute, na aute. Freddy, čakaj, prosím ťa. Čo to byš, že vidie si? On mi proste... On vidia všetko. Vlastne, to ešte, že čakáte. Ja to neviem, do piče. Fakt. Hečko ma zabilo proste. Ja 3v1, 3v1, 3v1! Však jasná. Reddy do piče, čo nevieš, odkiaľ zabil resta.
Ale však ja pojď tam začne, kde je on Bčko, ale nepojdeš, že kde. Ale počkaj, to ja som videl teba, že zoomuješ do baráku, alebo niečo tak hovorím, že idem rýchlo na Bčko za tebou. Chápeš? A on bol už na aute, koval sa na mňa, kokos. A prečo si mi nepovedal, že je na aute? Ja som myslel, že to normálne vieš. Niečo vám chupí vôbec. Vy ste forsli? Dám ide Bipo. Pekne. Čo, myslíte, že nebudú dierovať? Myslíte, že nebudú dierovať? Nebudú. Dnes mi to Bipo. Ale barák, pozor. Kon. Za jedna. Je kon, videl som ho v kone, naprava alebo naľava. Aj bože. Škoda, že to ťažké nás ešte čaká. No. Aha. A to už 6 je dosť. To už 6 máme dosť tragov, teda kilov. Nio, ty máš 17 ku 6? 17 ku 6? To si jak dal, ty blázen? On ich hrašuje, vieš. Lebo čo iné mi ostáva, aby zistili je... som? Nie, no. To je dva smoky, peklo, dva... Rozadu Ačko. A hovorí, že... Ačko, je to Ačko. Rozadu Ačko, rozadu Ačko. Fake, možno. To čo za kokota Renického, či kdo? Fake. Kto ma to zapalil? Není to fake, boli tu všetci. Ja som tam hodil. Bečko idem. Všetci tam boli. Boli, museli sa otočiť, hej, ak chodili smoky. Ešte jeden. Bečko, bomba. Auto. Jebam. Zastanko. Auto? Je bench, nie auto. Má nohy. Noháre! Ja som nemal ani vestu, chlapci, že boli tak dopadlo, ak to dopadlo. Môžem to... Sejno? Všetci. Peklo. Mali by ste ich niekto mid, lebo ja tam nemôžem teraz ísť, mám na piču spawn. Už ready má dobrý spawn na mid, ale... Ja sa vám dá... Buď teba stiahnu, si tu na niekto na mide. Rikej, vystrelíš, tak smoknem. Ten mid. Není tu. Čo tam na mide? Pekne mi, rok. Ešte jeden top mid. Dvaja. On vybehol. Znači, bohaj ma. Vybehol z pekla ten kokot. Hunter. Ja by som mu takú najebal, počúvaj, takúto dobytový. Nám ide? Pekne, počúvaj, si nerob. Čo si žilo? Zober ten kala. Počúvaj, ten šuš. Počúvaj, ty kokočer, ja by som mu takú napálil tomu blázovi. Ja by som si radšej ale kala, no okej. Pozor na Bčku si to nechce. Skočím dole asi na ne. Keci, smog nie je stena, ale sa keď vybehla hneď, BOOM, jedna. Tak ide ma s restom. Poď. Mid. Pekne. Short. Pekne mi rec. Má málo. Flashnem ti mid, pikni. Ne, idem tam. Má málo. Under. Landry. A na top mid. Flashujem mid, pozor. A Andr. Jeden bol v Andri. Bomba. Pekl mrzí. Last bomba na onom. Nič nikoli. Konektor nepe... Nie. Zlo ready? Hej. Pekne, pomoj. Ešte jedno kolo, pomoj. Skore dneska. Vieš čo máme... Ja neviem, aké máme skore. Jednu výhru. Jednu prehru. Jednu výhru, a teraz neviem. Počúvajte, prečo furt... Počúvajte, jaký máme skorče dneska? Kto, kde ide? Povedzte. Ide mid. Či ty hrávaš Bčko, žolovko? Ale ako po sebe máme dve remizy... Dobre, tak idem s ním. Dve alebo tri výhry, prehru a uvidíme čo teraz. Nechápeš, že ja to hodím iba cez okno. Plána B. Ticho. Alebo smoky Ačko. Grenade out, throwing fire, laying down smoke, throwing smoke.
baraku. Jeden. Jeden je na B. Jeden barak, jeden barak, jeden barak. Pěkný dolo. Dobrý, last byl barak. Flešním tího. Nie, tam smoke. Tam je dost smoke. Pěděsát, jsem dal minus. Čaká, že si ho trošku viac nahypala red, ale ne, asi ne. Pájs, koho jsem udal? Nič? Nič jsem vůbec, že jsem bral tomu eventovi. Já jsem udal 50. Poďme mid, to nemajú šancu. 5-10, chránik, počúvate. Všímajte si tú hru za tu deň. Hovorím ti mid a rozhodneš sa podľa toho, že ide za tu. Odia Ačko, teda mid a Bčko. Má jeden frak. To je ten Rusák. Jaj. Mid na prvé kolo je plná pičovina. Plná. Ale však lepšie jak na Ačko, keď to je Ačko, budú tam všetci. Čor. CT. Short. Nedá sa zabiť, nedá sa zabiť. Short, poďme. Ačko, jeden B ešte. Nasaďte. CT. Na CT. A vy kde ste, však ste Bčko mali ísť. Tak sme boli Bčko. Cez okno, Bčko. Bol najrychlejšie pre nás. Pekne. Hej. Dva sú tam. Okno, naľavo ešte. Není na šorte. Kľúčku, neobývajú. Isto. Obidva market. Však ti dupol. Aj nemá bombu vlastne, ale. Musí ich zabiť, poď. Napravo. Bomba na CT, by dementi vyjebaný. Ja neviem práve, že... Čo ti jebe? Ja, ale to bolo najrýchlejšia cesta na B. Ale choď do piče, čo sme vyčistili, ty kokot. Jak môžete ísť do piče na CT s bombou? On bol na mide. Zabil Žolo alebo niekto jednoho v tom okne, tak si hovorím, že už asi čisté, nie? To je taký problém skočiť underpass. Počujeme? Švanda. Ha? Nemu jebnú na mid. Dvom. Asi nie. Dvaja sú tam. Naprava, naľavo. Nemôže zomrieť, nemôže. Jungle. Ide o zadu. Môže byť konektor. Dvaja konektor, dvaja. Jeden vzdal hlavu, jeden má strašne maličku. Ja to nechápam. Nech vidia, že už všetko netuším. Ja to chápem. Dobre, máme Ačko, budeme vysmokovať Ačko, či ho chceme spraviť? Nie, poď, Nio. Pikni mi. Povieš, čo spravíš a počkaj. Dobre. Dobre. Vyhoď bombu, prosím ťa. Nechodí do piča s tú bombu, lebo sa to dovracáš. Ja to vždycky hádžem pred tú. Toľko sme stratili, kvôli tomu, ktorý sme zle. Smoke mám CT. Smoke mám CT. Na kol, pod barákom, barákom. Pekne. Pod barákom, dead. Nevidím nič. Flešem CT, flešem CT, keby to chce píkovať. Flešem CT, flešem CT. Jungle. Má malo jungly? Hej, dvaja CT. CT ticket. Poďte to flešem, dohora. Je firebox. Aha. Kde ideš? Kam ideš? Ideš sem? Neviem, mám ísť. 50. Poď. Oni vedia o mne iba. Smoky barak, jeden schody, jeden CT, hej. Schody. Naraz chodte. Dva som. Vieš prejsť do sajdu? Ano. Držím jungle. Jungle a schody.
Jasné, že si prevolkuje kokot na CT. Tupí. Dobre, poďme iba kontakt Bčko, môžeme skúsiť? Nie, poďte taktiku, ja vám poviem. Taktik. Smoukne mid a do hoje hečka hoďte do okna. Ja mám hečka. Jo, kúp. Mám málo. A čakajte, nech tam hodia hečko, lebo oni hodia hač za smoke. Poďte. Všetky hečka vybuchli pri okne, vedľa okna. Na šorte. Konektor a jejich angla? Či čo to je, okno? Až ten mu fukol. A ja viem. Ináč prehrávame by the way. Nie je tak? Ja ešte myslím. Vie niekto vypo? Ja viem. Rest. Chceš smoke od nás mid? Nehovorte žiadne taktiky priebané, aj tak to nefunguje. Proste hrajte a dáte niečo alebo nie. To funguje tak, keď máš oné. Bombu na... niekto so mnou na mid, nech to nepušuje. CT to piče, prvé kolo. Bombu na CT. Nám ide okno. Pozor na push, poď. Short. Mi to smoknu želať. Smok. Také nevidím dať ho. Na shorte mám minus 27. Dvaja sú tam ešte. Môžu utekať ačko ani, dvaja sú na ono. Rýchlo, ale do piče. Utekajte za ačko, ktorým za vami. CT spawn. Pozor, mír, alebo už sa spí na mide, jeb na to. Aj. To traja na mide? Mhm. Hej, traja na mide. Nič. Mám ti jebe. Teraz... Toto není možné, už čo sa tu deje v okne. Aj bože. Longujem. Poďaj, jak môžete. Poďaj, jak môžete. Jungle bol jeden. Plantujem. Je tam stále. Nice. Dobre, save raj, podnáte spam kľudne. Nemožno, ma pušol jungle, beží. Ja tebe. Vypo, vypo, konektor, vypo. To je ten rusák tento. A ten čo nevie, no. Myslíš, že už by nešli za ním? Ale isto mu húkali do ucha. Isto. No. Tam je. Firebox. Klinče, Jirk, 21, mesiac 70, ďakujem ti. Dominátor, Jirk, 70. Matvej, 4 mesiace, ďakujem. Nám ide. Poď, ja složil som to, poď. Poď. Poďte bečko, ani, hneď. Go. Rýchlo. Osam tam. On je zachovaný, 60. Naša... What the fuck, kone je? Či kde je v piči ten tupý kokot pojebať? Je, v dome. Vyskočil už. A short pojde asi. Staj. A short asi. Short asi. Tady je zase granát. Vypošor. Nestiaš. Chce jdu kalach, tu máte kalach. Mám hodí, nemôžem. Galil môžem, jak chcete. Máme či. Ne. Je tu je. Mokneš mi? Môžem. Smokujem mi. Smoknem topkom. Na mne čisto zatiaľ. Môžeme ísť shortom B. Čakajte na smoke. Topcon smokujem. Poď B. Konektor. Môže pušovať chlapci rampu s kalachom. Poď B. Ešte to B. Není tu asi Bčko, čisto by malo byť. Poďme tam na short. Dobre, ma kalach hlavne, môžem vám ísť do Bčkovej baraku. Dva sú na A. Jeden jungle.
To je Kalah, Galila, Deagle za ní. Už ho držel, prosím tě. Má 15 HP, ten kokot. Market jeden bol. Podle mě išel by opět zbran zkusit. Pome 12-10, pome do kuče. Může mi někdo dropnout? Ne, nemusí. Nio, máme spawn hned tak, jak jsme išli předtím, jdeme? Odma. Co jste šli? Já nevím, co jste šli. Ale čo to je hovor. Nio, máš bombu, veď. Či tady? Nemám. Nio, flashujem to. Vypomit. Flashujem, pojď. Hážem smoke, já tomu molí. Na sajte? Nevidím. Pojď. Na sajte, zálkavice. Mrtvý. Slyšte, Marke, kde jsou, pojďte, kde jste? Náčku, kempí o ten. Bože, vy jste jeblí! My jsme na B! Chlapci můj, tak to napíšeš do chatu a oni jsou někde na B. Bench. Pojď a... Side, backside. Já to mám smoke ready. Vybehni ho. Pekne, 2-1. 2-2. Může byť short. Je bench stále, kurva! Nevidím. To je moje potka. Ty kokot pojebany. Škoda, že nebude na bečku, ja zvajba. Však ale ja som vám držal myči, nejdu cez ale mý, na čo, však do piče, však my sme to vyčistili jak kokot. Pořád sa ešte spýtal, že kam, ja som mi to ešte napísal, a doma aj tak sam nešiel. A však oni tam už boli. Však ale najviac to zabil proste Mirek a oni. Ja som bol na ačku, ja som videl 4 a idete B, zabijem si jedného do chrbta, ale nečakal som, že nemôžem čakať na onom. Na ačku, keď vy ste na bečku už. Neviem ako čo máme zrobiť s touto pičovinou. Airsoftovka normálne. Kody. A šorte. Kody. Kouka konektor má idú 10. Je na close už. Je na close konektor. Bombe v piči. Konektor. Nice, jungle asi bude. Short. Prečo je tu bomba? Lebo niekto sa pred ňou zotol. Underpass vyklúšoval, zrovna keď som vybral zbraň. Bude na Kuba, pome. To si na poslednú chvíľu rozmyslel, že nejde Bčko, tak tam nechal tú bombu. Nebol som si náhodou ready? Ja si pamätám takú fialovú, jak sa zvrtla rýchlo a odišla preč. Ja by som chcel skúsiť smoke jačko, chlá nie. Zabudol som ako kúpiť vážne? To chceš robiť? Idem do baráku, potím koľko tam, na CC. Tak tam nejdem, na to zabudni. Môžem to flashnúť, ak chceš. Počkaj. Môže to aj rotatnúť, vieš? V okne vypo. V okne vypo. Ready, či kto tam je do piče? Zo smoku ma zabije, kurva! Ale, jak mám vedieť, že je tam, keď tam ešte je smoku? Do piče, neskočil som to. Dostal hlavu, myslím, že je pod barákom niekto. Na ga... Do piče, že je rampu, jeden puš rampu. Ti už ide odzadu, do domu. Jeden je v džungli. Dobre, jeden CT. Čože mám Glocka.
Koľko ste ich zabili na Tomášku, vy traja? Neviem, koľko tých sme ich zabili, ale nemali sme... On ma zabil... Nemali sme zašať si nákup, lebo to sa forsuje tík od každé kolo. Zaskúpil? Už ste kúpili? Ja mám piči, však ja každé kolo viem niečo ujebať, ale proste... No, ukáž, no poď. To aj inak takto ináč hráme, kvôli čomu. Prín nám ostáva, však vedia, kde sme. Vy si teda nedali náčku nič, tak... Čo s tým? Mid vipo. Smutné. Na pravo okne. Čo dole? Aj vľavo. Na pravo je. Mám 25, chlapci. Hečko. Jeden short. Jeden short, jeden bečko. Jeden side. Nice. Na mine mrtý jeden. Chod rýchlo na, chod rýchlo na. Jungle. Bude jungle. Pete. Short. Jungle bola na shorte. 68 rokov to by. Hoď mi vypo, rest. No. Dobre, čo teraz? Nemám peniaz za smoke. Môžem. Čiže ja sa dovracám z toho, je toto vôbec možné? Preto mi to byť za skokotí zo streamu. Prečo? Kvôli čomu ich musím dostať v takýchto hrách? Jo, flashujem to opozrenie. Pušujem mid. Pomoc, ty kokot! Poď do piče, Reddy, ja s tebou nikde nejdem, ty si dement normálne. Auto 50. Čo ti je? Som na bečku, Ani, kto môže. Idem. Na Ačku je 2 Ačko, jeden má 20 na schodoch. 20 má jeden. Čo to robí? Ja to tak vedel, že tam bude. Vedel si to? Ja som to čakal, že tam proste volkuje celý čas za sajto. Bože, ešte by si mu taký najebal, chlapci, týmto kokoto. Do strici proste. Ja som vidou sejete, filtre máš do videu, že môže im presa spomáť tie filtre. Ten snajpersky piču si vyjebané, mrtky skurovené. To je trapné úplne. Úplne trapné si predstav. Púšu barák asi. Aha. Tam málo asi v okne. Na schodoch je mrtvý jeden. CT ide už. Na CT je vipo. Vipo. Aha, on je vypúšoval na rampe. Jungle mrtvý, dobre, jeden rampa chláni. Spolu hrajte, spolu poskaz, neponáhľajte sa, pekne ready. Ďalej, poďme bečko. To bol záčka, dead. Aj. Ačko mi mám vyčísť. Jeden Ačko, jeden A, jeden B. Žol, nebuď na tej spavne, prosím, tvoji sú na Bčku. Ale ja neviem, ja tak povedzte. Počať, hovorím B. Za sajtom. Pekne. Nice, last day A. Player. Bol. Ja idem za bench. Môže byť na shorte. Okiem okno. Short, pekne. No mi sa povedal som, že... Ne. Čo, ja sa pýtam, kde ide jeden povie B, druhý A, tak ja neviem potom. Čakáčko, či čo chceš? Niečo budem. Ja už nemôžem iba jednou, že... Ja môžem Galil hodiť. To je asi kutý. Nič, hodil som a nevadí. B,
Bach, bach, háže tam mehečka, ready ho tam. Smoknem se, že? A vy si nešel na záčku. On je spod les na, under, na backsmoke, skurvý syn vyjebaný. Jeden short. Pekne. Ja som na Bčku. Dobre, veľa, zober bombu, be, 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 utíka B, utíka B. Idem s tebou, idem s tebou. Dvaja, dvaja B. Bisa, bisa, bisa. Pomôžte si, počkajte na nás. Dneska. Pekne Miro, pekne Miro. Bench? Forest, bench? Forest. Na benchi. Hajde nám Hčko. Môžem plantovať? Môžeš. Drývam short. Baraku bol. Nice. Budú ma nakúpiť dementi? No, no, no. Ready, máš drop? Mali teraz nákup, tak nebudú. A mali nákup teraz, lebo mali dosť zraní kola. Rezort, hoď. Klávesnicu, ale to, že ty piješ kolu z plechovky, ktorá ti tam stojí 3 dni, nasadalo ti tam kilo prachu a vykúpali sa ti tam 3 muchy, to je v pohode dva ganja. Napravo? Smokujem short. Nevidím. Tak nemáte ho. Pomaly, pomaly hrajte. Underpass vyšiel. CT. CT je v okne. To je Bčkový barák je jeden už. Tak bežte rýchlo asi niekam. Aj, nie, pod barákom, na Ačku. Dohodnite, kam pôjdete. No povedz si, kam ísť. Ja by som išiel Ačku. Tak ja ste na druhom konci mapy. Ja neviem, tak ja mám bombu. Bežte B, prosím. Naberá. Bežte B, bežte B. Utekajte Bčku, utekajte Bčku. Jungle. Som povinnul. Jungle a nabar. Market pôjde. Obidva Ačko, obidva Ačko, obidva Ačko. Plant. Market isto. Je market, je market. Napravo, napravo. Na málo asi. 50, sorač. Jedna vejda, Žoko, poď. Je tam. Pekne. Vyjebanci, vyjebaný stream sniperský miesto, len nagrcanie, ty kokot. Pekne želo do piče. Remis, akože aj dal to niekto na remis, že? Nevadí, ranka. Mám ranka. Máš? Koko, dobre, ja ešte nie do piče. Musím ešte jednu.